Moje šteniatko má aktuálne 5 mesiacov, poď sa so mnou pozrieť na to, na čom aktuálne pracujeme. Šteniatka mávajú tendenciu vysávať a jesť všetko zo zeme, čo nesie ich. Preto pracujeme na tom, aby vedela na povel nechať nejaké jedlo na pokoji. Prirodzenou súčasťou tréningu sú aj chyby. Som napríklad urobila situáciu príliš náročnú. Po jednom nutnom, ale nie príliš príjemnom kúpeli vytvárame znova pozitívnu asociáciu so sprchovým kútom. Postupne ju zvykam aj na starostlivosť, ako napríklad strihanie pazúrikov alebo česanie. Postupným shapingom ju pripravujem na nosenie náhubku. Na akých ďalších veciach ešte pracujeme, nájdeš v popise tohto videa. Zmyslom všetkých tréningov, spoločných hier či prechádzok alebo takéhoto kontaktu je nachádzanie spoločnej komunikácie a budovanie si vzťahu. Pridaj sa k nám do online Canis & Joy Akadémie, kde nájdeš všetko k tomu, aby si naučil psíka to, čo potrebuješ. Pri zakúpení do konca tohto víkendu máš členstvo s 35% zľavou. Link nájdeš v zelenom obdĺžniku.